Chcete si privyrobiť alebo vybudovať príjem vo firme Tiens? Ak áno, začiatok je naozaj jednoduchý. Stačí si stiahnuť aplikáciu Comstar, zaregistrovať sa a pridať ID sponzora. Po registrácii dostanete svoje vlastné ID, ktorým sa následne prihlasujete do Comstaru a od tej chvíli ste súčasťou systému. Na začiatok netreba nič zložité. Investujete hlavne do svojho zdravia. Stačí si spraviť 100-bodový balíček, vďaka ktorému sa vám odomkne prvá pozícia člen a hneď získate 14% zľavy na ďalšie nákupy. Na konci videa uvidíte prehľadne všetky pozície aj zľavy, aby ste mali jasnú predstavu, ako sa dá rásť. Následne môžete registrovať svojich ľudí pod vaše ID sponzora a z ich nákupov vám plynie provízia. Áno, dajú sa tu zarobiť slušné peniaze. Bola som osobne na konferencii v Znojme a na vlastné oči som videla ľudí s vysokými pozíciami, ktorí si týmto systémom vybudovali pekný a stabilný príjem. Tento systém funguje. Dá sa to, keď je človek šikovný, vytrvalý a naozaj to chce. Ja osobne mám obrovskú radosť z každého predaja, pretože viem, že produkty Tiens reálne pomáhajú ľuďom riešiť zdravotné problémy. Teší ma, že môžu pomáhať stále ďalším a ďalším ľuďom. Ľudia z Tiens, ktorých som spoznala, sú veľmi milí, láskaví, inteligentní a hlavne zdraví a šťastní. Ak vás táto cesta oslovila, budem veľmi rada, keď sa ku mne pridáte cez vstupný balík v aplikácii Comstar. Pri registrácii nezabudnite zadať ID sponzora 662 871. Týmto spôsobom budeme môcť spoločne rásť a využívať všetky výhody, ktoré Comstar ponúka.